Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Na cestovanie mám rád dobrý kufor alebo kufrík. Podľa toho, aká je dlhá cesta. Teraz už sú kufre a kufriky skvelé, ťahacie na kolieskách z dobrej hmoty. Ale keď už niekam prídem, tak používam takú príručnú tašku, do ktorej sa vojde fľaša s vodou, skladací dážnik, fotoaparát, poznámkový blok, pomaranč, čiapka a slnečné okuliare. Minule som ju mal v aute, keď som viezol Milana Lasicu, ten na ňu pozrel a hovorí: s takouto taškou sa potom človek nerád lúči však. Taká taška musí mať dve oddelenia, lebo mokrá fľaša a noviny sú ako Romeo a Julia. Napriek všetkým prekážkam sa nakoniec v tej taške vždy stretnú. Roky nosím na cesty túto tašku, ktorú som kúpil vo foto, ale už ich nevyrábajú. Vpredu má zatvárací diel so štyrmi chlievikmi, na nôž, nožničky, na malé šitičko a na pár tabletiek acilpirínu a brufenu. Má tam také očka na dve pera a ceruzku. Má sieťovanú dvojitú stenu zatvorenú na zips, kde nosím doklady. V prípade potreby by sa do tej tašky vošiel aj notebook s tlačiarňou. A keď tá potreba prišla, tak som to asi prehnal. Vložil som aj notebook, aj tlačiareň, aj knihu, aj fľašu s vodou a hore pri zipse sa uvoľnilo šitie a postupne sa otvorila nepríjemná diera. Tá taštička je z umelohmotného materiálu, taký hrubší igelit, nešťastný materiál na prešívanie. V peruánskom meste Cusco sa lemovanie tak vypáralo, že pomaly už nemalo zmysel tú taštičku zašívať. Ale ja som išiel na trh, našiel som si stánok s batožinami a ukázal som predávačovi taštičku. Presne takúto chcem alebo podobnú, na cene nezáleží. Pokrutil hlavou a mal iba kufre a kufríky. Zveril som sa mu so svojím rozpáraným problémom a on chápavo prikývol. Povedal, že mám ísť kúsok rovno a tam za roh. Kolega? Si, kolega. Za rohom som žiadne stánky s taškami a kuframi nevidel. Chlapík sa ma jednoducho zbavil. Otočil som sa na opačnú stranu a bol tam nízky dom a v ňom samé dielničky. Vnútri aj na ulici. Takí chudí, snedí chlapi prešívali staré topánky, šili závesy. Na šijacích strojoch, aký mala moja prateta a mama ho potom darovala do múzea. Do čerta, prečo my všetko kupujeme nové? Veď tuto si tí ľudia robia zo starých ešte lepšie, ako boli. Podišiel som k prvému krajčírovi, ukázal som mu rozparanú taštičku a on ju bez slova zobral do parády. Vyvrátil ju na ruby, vložil pod stroj a vyparanú časť dvakrát prebehol hrubou niťou. Stalo to 5 solov, 30 korún. A bola ako nová. Aj to je Peru. Tu sa nič nevyhodí, všetko sa zíde, prerába, prešíva. U nás sme to už zabudli. Teda okrem môjho svokra, ktorý jazdí 35 rokov na tom istom aute. Ten nenormálne so všetkými vykýval. Až v meste Cusco som naplno pochopil výraz byť malátny. Pred odchodom do Peru sa ma ujal lekár našej futbalovej reprezentácie, doktor Palo Malovič. Ten bol v Peru dvakrát a vedel, čo ma v Cusco čaká. Problémy s nadmorskou výškou. Cusco je 3700 metrov nad morom. Tam už je iný vzduch, ako býval po obede v exprese Tulipán na Štúrovej. Palo Malovič mi predpísal lieky, dal mi vitamíny a spravil mi celý plán aklimatizácie. Mal som priletieť, na hodinu si lahnúť, potom vypiť kokový čaj, poprechádzať sa, znovu si poležať a hlavne sa nikam neponáhľať. Cusco je naozaj vysoko. Leží uprostred nádherných hôr. Hneď po príchode mi v hoteli Apus ponúkli šálku kokového čaju na terase jedálne na streche hotela. Bol odtiaľ výhľad na tvrdé, sivé bojovné hory. Povzbudený kokovým čajom som vybehol do mesta. Nič sa nedialo, 10 minút od hotela je hlavné námestie s katedrálou. Ide sa úzkými, krivoľakými uličkami, Lima je mesto z iného kontinentu, Cusco je mestečko z iného sveta, z vysokohorského, indiánskeho. Má v sebe niečo z úpetia Himalají. Turisti sa držia v centre, ale okolo už žijú naozajstní vysokohorskí indiáni. Prišiel som pár obchodov,
Obdivoval som vyrezávané drevené balkóny a zrazu to začalo. Pocit ako po flame, zamotaná hlava, zrýchlený tep, pot. Stratil som orientáciu a trošku som sa aj tackal. Chvíľu som nevedel nájsť hotel a keď som ho našiel, robilo mi problém výjsť na druhé poschodie. Na izbe som sa zvalil do postele a tá sa zmenila na rýchlik snov. Zrazu som letel čudnými krajinami. Všade bolo čisto, zvláštne svetlo a bolo to také útulné ako v izbe pred narodením dieťaťa. Ale to bola len záloha na výškovú chorobu. O 3 dni som sa rozbláznil v Sacred Valley of the Incas v posvetnom údolí s gigantickými terasami, kde som behal hore, dole, obdivoval som, ako to tam robili s tou vodou, jak tam mali kukuricu. Je to taký hodinový výstup, nič smrteľné, ale trošku som sa zadýchčal. A večer sa to začalo. Ľahol som si do postele a niekto mi kombinačkami odcvakol dých. Čo to je? A už toho dýchu nebolo ani polovička. A celé to bolo ako z učebnice. Na čele kropa je studeného potu, nitkovitý tep. Nikdy som si ho nevedel predstaviť, ale hneď som ho spoznal. A celá tá srandovná hypochonderská terminológia, ktorá naskakuje ako titulky na obrazovke. Embolia, arytmia, stenokardie, úzkosť. A ku každému termínu hneď aj krátka praktická ukážka. Zvieravá bolesť hlavy, porucha spánku. A najhoršie bolo, že mi to bolo také nepríjemné, že mi bolo tak strašne zle, že ma bolel celý človek. Cítil som, že sa na suchu topím. Vonku bolo okolo nuly, ale otvoril som okná do korán. Môj organizmus túžil po kyslíku, ale ten sa odsťahoval do humpolca. Opisujem to len, aby ste vedeli, že to trvalo 3 hodiny. 3 hodiny som sa topil vo vlastnej posteli. A nakoniec som sa vynoril do takého zvláštneho spánku a na druhý deň ako rybička. Ale taká malárna. Kedysi dávno som napísal báseň, ktorá sa volala Po zápase. Jeden verš bol: Rozhodcovia pijú čaj, pod sprchou sa krídlo modlí k bolesti. Ale pri prepisovaní niekto vymenil písmenká a z čaju sa stal čas. Takže to zostalo: Rozhodcovia pijú čas. Ó, vzdychli kritici, to je úžasný nápad. A ja som si povedal, že tú fintu použijem ešte raz. Na hoteli Los Apus bola najlepšia jedáleň. Podávali sa v nej iba raňajky, bola na najvyššom poschodí s terasou a bol odtiaľ nádherný výhľad. Nízka mladá indiánka podávala šálky s kokovým čajom. Šálku horúcej vody a pár lístkov, ktoré vyzerajú, ale aj majú chuť ako bobkový list. Dal som si ešte 2 lístky navyše, pozeral som sa na oceľové sivé skaly a hovoril som si, takto asi vyzerá Katmandu. Nemusí tak vyzerať, ale ja si to tak predstavujem, tak mi to neberte. Podušku som popíjal kokový čaj a niečo sa vo mne zrýchlovalo. Pred rokmi v Mexiku nám ponúkli americkí muzikanti ružové srdiečka, halucinogénne. Vtedy som prvý raz v živote zistil, že na zátilku mám zvláštne 2 body. Keď sa mi aktivujú, môžem nimi ovládať svoj dých, rýchlosť času a môžem transfokovať obraz. Nikdy predtým ani potom sa mi nezapli. Až teraz, po 20 rokoch, zablikala kontrolka a ja som ich znova cítil. Opatrne som zatlačil a čas sa pohol. Potom som sa pozrel nahori a pekne som si ich pritiahol k sebe. Sluch som mal zastruhaný ako novú ceruzku a narástli mi obrovské citlivé uši. Nikto si to nemohol všimnúť, ale bol som veľký, silný horský zajac. Jediným skokom som mohol preletieť cez námestie. Potvrdením, že to všetko funguje, bol plášť potu, ktorý mi ten čaj obliekol. Problém bol v tom, že indiánka dobre vedela, koľko tam má byť tých lístkov, ale ja som si prihodil 2 naviac. Začalo mi všetko utekať a preklzavať. Vďaka tým 2 lístkom som letel na najvyššiu plošinu dňa, ale neustal som to a pokračoval som vyššie, čo je ale tam smerom dolu, lebo kokový čas je guľatý a na konci sa každý vráti tam, odkiaľ prišiel. Profesionálni cestovatelia hovoria,
že človek si má nechať Machu Picchu až na koniec cesty, lebo to je ten bíftek, ostatné je len predjedlo a polievočky. Ale ako sa to vezme? Pre mňa bola tá pravá bomba Sacred Valley of the Incas. Kvôli kukurici. To údolie, to je celodenný výlet autobusom. Okolo domčeky, hory, lúky, trošku taký zdivočelý Liptov. A po troch hodinách je prestávka v mestečku Kalca. Vraj nemáme šťastie, je streda a trhy sú iba v útorok a vo štvrtok. Trhy so suvenírmi a so zeleninou som už videl miliónkrát. Ale tento ma zobral. Predstavte si, že vám niekto ukáže modro-bielo pruhovaného kapra alebo dvojkilovú jahodu. Už v Lime som spozornil, keď mi ponúkli kukuričnú šťavu a bola tmavo-červená. Na trhu v Kalca predávali ženy obrovské klasy kukurice. Tá kukurica bola červená, belasá, hnedá, biela, čierno-bielá a modro-červená. Nie na okrasu, na jedenie, na varenie a na pitie. Kukuričný nápoj sa volá Chichamorada a má chuť ako šťava z čiernych rybezlí s citrónom. Naša stará, dobrá, známa, skromná žltúčka kukurica žije v Peru celkom iný život. Obliekla sa do rozprávkových rúch. Je kráľovná, ale aj mních, aj šašo. Cestou na Machu Picchu nám na zastávkach vlaku predávali ženy cez okno narezané kruhy kukurice, ktorej klas musel mať 40 cm. Zrná boli biele a veľké ako sovie oko. Sacred Valley of the Incas po troch hodinách autobusovej núdy končí v slepej uličke údolia. Ďalej sa už ísť nedá. A pred vami je vysoký svah s čudnými gigantickými terasami. A celkom hore je posvetný chrám z ružovej žuly. Je postavený z kvádrov veľkých ako slon, ktoré sem doniesli z 50-kilometrovej vzdialenosti. Ale to je ich problém. Mňa fascinovali tie terasy pod chrámom. Tu pestovali Inkovia zeleninu. Boli úžasní architekti a veľkí bojovníci. Ale stavaniu a boju venovali iba svoju úsilovnosť. Svojho génia venovali kukurici a zemiakom. Tu na tých terasách ich vypestovali, vykrížili, vyšľachtili, vykultivovali. Keď máte dosť ľudí, dosť trpezlivosti a voľného času, môžete kotúľať kusy kameňa, kam sa vám zachce. Dá sa to u niekoho objednať, niekomu prikázať. Jeden chlapík Sisyfos to mal ako dlhodobý kšeft. Ale vylákať zo zeme tajomstvo zemiakov a kukurice, to je mystika jak prasa. Ja viem, že pyramidy sú úžasné, ale v skutočnosti sú na nič. Keď sa na vesmírne váhy položia všetky pyramidy sveta a jeden jediný zemiak, tak ten zemiak ich preváži ľavým maličkom. Lebo je jasné, čo by si ľudia počali bez pyramid. Ale čo by sme robili bez zemiakov a kukurice, to vie len Kukulkan, tu nazývaný Quetzalcoatl. Pri návrate do Limy sme sa zastavili v takom malom koloniálnom mestečku. Polozrúcané hradby, nahnuté kamenné domy v svahu a hore kostolík. Už sa stmievalo, veci strácali farbu a všetko bolo ako odliaté z cínu. Za oknom autobusu poletovali snehové vločky. Šofér zaparkoval pri hradbách medzi ostatnými autobusmi a všade okolo sa pohybovali turisti. Vyšli sme von a bolo okolo nuly. Ale nebola to tá naša milá jesenná príjemná nula. Toto bola hnusná ľadová letná nula. Brr. Na poludne v Sacred Valley sme zamdlievali od horúčavy a ja som mal na sebe tričko a ľahkú vetrovku. Ku kostolíku viedli strmé kamenné schody. Sľubovali výstup, ktorý zahreje. Ale v skutočnosti boli krivé, mokré a klzké. Namiesto svižného vybehnutia sme sa štverali hore ako kraby. Bolo mi postupne zima na ruky, na nohy, na nos, na uši a na kríže. Kostolík je na kopci, prastarý, krivý, s nízkymi dverami a vysokým prahom. Vnútri bolo prítmie a ešte o trošku zimšie ako vonku. Na bočnom oltári sa triaslo od zimy pár plamienkov sviečky. Pomodlil som sa krátku modlitbičku k svätému Antoničkovi, ktorý je patronom stratených vecí. A ja som pred 10 rokmi stratil nádherný peruánsky šál a čiapku, ktoré som dostal od mami pod stromček.
Modlil som sa. Antoničku, môj strážničku, vrať mi tú moju šáličku a možno aj čiapočku, ďakujem, amen. Vyšiel som z kostola, nechcelo sa mi zostupovať po tých kľských schodoch, radšej som si vybral cestu, ktorá nemohla skončiť inde ako na parkovisku. Prešiel som 20 metrov, obišiel som veľkú skalu a bol som na akejsi náhornej plošine za dedinou. Bola veľká ako polovička futbalového ihriska. Mokrá hlina a tráva. A všade, okolo aj v strede, čupeli ženy a predávali šály a čiapky. Desiatky žien, stovky šálov, dlhé, široké, šály s vreckom z ovčej vlny aj zo srsti alpaky a lamy. Antoničku, čo už s tebou? Kúpil som si tie šály dva. Jeden na krk a druhý na kríže. Mám ich doma a mám ich veľmi rád. Od prvého dňa mi bolo jasné, čo budem v Peru jesť. Cuidel horno, ceviche a prawny. Môj sprievodca Fred mi v Lime pri bifteku povedal, že v Cusco podávajú ako pochuťku horské krysy na grille. Že sa to volá cuy a je to indianské sviatočné jedlo. V hoteli som sa spýtal, kde sa dá dobre najesť a recepčný mi povedal, že za rohom je good food. A ako sa volá tá reštaurácia, kde podávajú dobré jedlo? No predsa good food. Ale ja nechcem hamburger, chcem niečo miestne, peruánske. No hovorím good food. Zbehol som po ulici a upútala ma reštaurácia, ktorá ponúkala peruánske jedla a volala sa good food. Objednal som si minutovú polievku a cuy al horno, horskú krysu na ražni. Na polievku som si pripravil inventúru doterajších peruánskych jedál. Ceviche je surová ryba, to je mäso z platíza, ktoré sa pol hodiny páčuje v citronovej šťave a podáva sa studené s krúžkami sladkej cibule. Je to dobré a chutné a majú to takmer všade. Na rozdiel od kreviet. Ja som sa kreviet najedol v Austrálii toľko, že už ich nemusím mať nikdy v živote. Ale hneď po príchode do Limy, cestou z letiska, mi náš konzul Dušan Psota povedal, že Peru je raj seafood. Ryby, kraby, krevety, aj tie veľké krevety. A on povedal, obrovské. S dobrým úmyslom. Netušil, že ja mám takú psychickú poruchu, že ako náhle sa o takom jedle hovorí, tak ja si ho živo predstavím a musím ho mať. Keď som si čítal Hemingwayove poviedky, ako si Nick Adams na sútoku dvoch potokov robí v starej panvici omeletu, už som letel do kuchyne a mama mi na sútoku dvoch potokov v našej kuchyne musela hodiť na panvicu rozšľahané vajíčka a slaninu. Keď som čítal rozprávky Tisíc a jednej noci, tak som musel mať vo vani misku s mesovým vývarom, lebo sa nad tým rozplýval Aladín. Alpaka je hužvavé meso z lamy. Čiča morada je kukuričná malinovka. Konečne mi priniesli môjho cuy. Prvý raz nezvyčajné jedlo vyzeralo nezvyčajne. Na tanieri ležala dozlatista vypečená krysa a mala chrup ako Niki Lauda. Tak mohol vyzerať Niki Lauda, keby ho včas nevytiahli z auta, čo je dosť drsné, ale niekedy také drsnosti môžu prekonať momentálne zaváhanie. Cuy má chuť ako mladý zajačik. Má jedinú chybu, že je ho tak málo. Asi preto k nemu podávajú skvelú zeleninovú zmes v parížskom cestičku. Jedol som a bol som spokojný ako blcha v kožuchu. Práve som zožral pečenú krysu a zapíjal som ju vanilkovo-klinčekovým čajom a na zadnú stranu papierového obrúska som si písal poznámky a nápady k televíznemu programu. Bol som v siedmom nebi. Musím ale povedať pravdu. Cuy nie je krysa. Na druhý deň ráno som na trhu vypátral, kde ich predávajú. Bolo to dosť komplikované, musel som prejsť cez niekoľko dvorov a tak. A nakoniec mi stará indiánka dovolila nazrieť do vreca z cuy. Viete, čo tam bolo? Plno vyplašených morských prasiatok. Guinean pig. Takže včera som zjedol naše staré, dobré morské prasa. Ale žral som ho v presvedčení, že si dávam krysu.